Drahí bratia a sestry, zvolanie a modlitba dedistvo Otcov zachovaj nám, Pane, by nám na prvé počutie mohlo vyvolávať v nás dojem, že si spomíname na minulé, historické, dôležité a významné udalosti. A je to čiastočne naozaj pravda, pretože vierozvestovia, svätí bratia, Cyril a Metod naozaj viac ako pred tisíc rokmi prišli k našim predkom ohlasovať evanelium v zrozumiteľnom jazyku, zrozumiteľným spôsobom. Lenže čo sa stáva, kedy sa stáva niečo dedičstvom? Ako je možné, že na udalosti tak dávne, ktorých protagonistami boli svety Solunskí bratia, sú dnes pre nás inšpiráciou. Nož dedičstvom, tradíciou sa niečo môže stať len tak, že cez generáciu, z generácie na generáciu sú tam vždy ľudia, ktorí majú živú vieru a veria, že to posolstvo svätého Cyrila a Metoda je možné žiť v aktuálnej dobe. Je možné žiť tu a teraz. Ak to takto príjmeme, znamená to ale, že potom nie sme len tí, ktorí si pripomíname historické udalosti. Nie je len o to, že my sa vraciame do dávnej minulosti, a chválime tých, ktorí vtedy žili, konali, učili našich predkov. Ale je tu aj ako keby opačný proces. Oni z minulosti prichádzajú k nám, prichádzajú k nám, ľuďom, ktorí žijeme na začiatku 21. storočia, 3. milénia kresťanského. A hovoria nám, teraz žite, tradíciu odkaz, posolstvo, ktoré sme vám zanechali. A tak sa môžeme zamýšľať, Svetý a Metod, čo nám chcete povedať dnes, tu a teraz. Už som to naznačil v úvode, že Svetý Cyrila metód, okrem mnohých iných vecí, sú revolucionármi komunikácie. V tom najlepšom zmysle tohto slova. Oni totiž k tým, ku ktorým boli pozvaní a poslaní, išli pripravení byť pre nich zrozumiteľní. Vytvorili špeciálnu abecedu hlaholiku, ktorá zachytávala ten spôsob rozprávania, akým rozprávali tí, ku ktorým boli pozvaní a poslaní, aby týmito písmenami mohli zapísať posvetné texty tak, aby im boli zrozumiteľné. A takto už prichádzame na to, už tušíme, o čom to bude. Sme i my poslaní do moderného sveta, pretože ten svet v tej dobe Cyrila a Metoda to bol moderný svet, to bola súčasnosť, to bola výzva v konkrétnom čase a v konkrétnom priestore. A odkaz svätého Cyrila a Metoda pre dnešné dni je: Urobte všetko preto, aby ste pri ohlasovaní Evangelia boli zrozumiteľní. Čo to ale znamená v našom čase? Čo to znamená v našom čase, keď pojmy sú pometené? Čo to znamená v našom čase, keď mnohí sa chytili ako do pasce do sociálnych sietí? Čo to znamená v dnešnom čase, keď slovo láska má tisíc významov od extrému po extrém? Toto sú výzvy dnešnej doby. A ako byť v tejto dobe zrozumiteľný? Tak znie otázka. Ako sa máme započúvať do spôsobu myslenia, do hovorenia, do vyjadrovania tých, ktorí žijú okolo nás, a nepoznajú Ježiša, nepoznajú církev, nepoznajú evanelium, alebo ho poznajú pokrivene, alebo ho poznajú málo? Ako ísť do tohto sveta a rozumieť tomuto svetu? Ak som hovoril, že sú mnohí v pasci sociálnych sietí, nechcem tým povedať, že by sociálne siete netvorili akýsi digitálny kontinent, na evangelizáciu, ktorý má svoj spôsob existencie, svoj spôsob vyjadrovania, svoju dynamiku, svoju rýchlosť a našou úlohou je spúšťať siete na hlbinu. Svetí Cyrila Metod nám hovoria, započúvajte sa do mentality moderného sveta a urobte všetko preto, aby ste tomuto svetu boli pri ohlasovaní evanielia zrozumiteľný. Ale je tu popri tomto ešte jeden veľmi dôležitý odkaz, pretože to, ako som to vyslovil, by mohlo zvázať k tomu, že nielen, že buďme zrozumiteľní, ale sa prispôsobme. Čo zakodovali svety Cyrila metod do abecedy, ktorú vytvorili? Kríž, Kristov kríž, kruh, Božia väčnosť, trojuholník, Sveta Trojica. Každé jedno slovo, ktoré zapísali, v sebe obsahovalo toto jadro, ktoré nikdy a nejakým spôsobom nesmie a nemôže byť spochybnené. Snažiť sa pochopiť moderný svet, snažiť sa započúvať do moderného sveta, snažiť sa preložiť naše posolstvo, Ježišovo posolstvo, posolstvo Evanelia do jazyka moderného sveta vôbec neznamená a ani nesmie znamenať, že upustíme od Ježišovho učenia vo svojej hĺbke, vo svojej jadrnosti, vo svojej jasnosti, vo svojej priamosti. Lebo nie je riešením myslieť si, že vtedy sa priblíži modernému svetu, keď upustím od právd Ježišovho učenia. A tak naozaj, dedičstvo otcov, zachovaj nám, pane, a daj aj nám sílu k tomu, aby sme v tejto štafete odovzdávania živej a žitej viery boli dvomi nohami na zemi, rukami v praxi, ale srdcom v nebi. Lebo ak nie sme srdcom v nebi, potom naše nohy sú túlavé, a naše ruky sú roztrasené. Ježiš dnes používa štyri inštrukcie. Chodte, učte, krstite a naučte zachovávať. Chodte, teda vykročte zo seba, chodte do nového terénu. Majte odvahu vstúpiť medzi tých, ktorí vám ešte nerozumejú, alebo aj ktorí vás ešte nechcú, učte, komunikujte, zdieľajte učenie. A to nie je len o státi pred masami. To je aj o tej drobnokresbe kresbe vzťahov, kde pri najrôznejších podnetoch nezradím Ježiša. A potom krstite. Chodte, učte a krstite. Krstite, to je už završenie tej komunikácie ísť niekoho stretnúť a niečomu povedať, zdieľať mu Ježišovo učenie. Krstom sa to završuje a potom naučte zachovávať. A tu sa vo veľkom oblúku vraciame k našej pôvodnej téme, pretože svätí Cyrila metód nejakým spôsobom naozaj naučili zachovávať až po dnes. Môžeme povedať, cílometodská tradícia, posolstvo, je jadro je zachované až po dnes a my dnes slávime svetých vierozvescov Cyrila metoda ako patronov Európy. Ako aktuálne to znie v Európe, ktorá vymiera a ktorá stráca vieru. Dedistvo otcov zachovaj nám, pane, a daj nám silu, pane, aby sme toto dedistvo aj my ako živú štafetu odovzdávali aj nasledujúcim generáciám. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.